V roku 2021 prišiel do platnosti nový zákon. Zákon, ktorý hovoril, že každý influencer nad 10 000 odberateľov sa musel prezliekať do upírskeho kostýmu a mať pri sebe influencerský preukaz. Nepokazme si to. A to preto, lebo influenceri vysávajú ľuďom ich voľný čas ako upíri krv. Táto planéta sa volala iFluenceland. Avšak tieto pravidlá neplatili vo vzdialenej galaxii na planéte zvanej Vitunguland. Vitunguland bola planéta mocných a hrôzostrašných upírov. Teda okrem jedného. Vládol jej Lord Bite, ktorý mal syna barona Bita. Ten sa mal starať o príšery za zámkom Rafiky. No ani tomu moc nešlo. Jedného večera sa baron Bite ako obvykle napchával svojimi hnusnými a smradlavými cesnakmi. Jeho otec bol z toho celý nešťastný. A ani sa nečudujem, veď aký upír má rád cesnak? To však nebol jediný zlozvyk baróna Bita. Bál sa tmy. Ja sa bojím. Mával pravidelnú štikotku, ktorú vedel zastaviť iba cesnak. A dokonca nerád vysával krv a nevedel ani poriadne lietať. Barón Bite bol však z toho, akým je, nešťastný. Chcel byť ako jeho otec, silným a hrôzostrašným upírom. Keď sa vracal do svojej izby, stretol svoju mamu a pýtal sa, prečo je taký odlišný od všetkých upírov. Tá mu porozprávala príbeh, ktorý pradávno spomínal jeho dedo, Babu Bite. Príbeh o planéte zvláštnych tvorov, nazývaných ľudia, ktorí majú strach z tmy, nevedia lietať, boja sa krvi a do jedla pridávajú cesnak. Dedo bol vraj barónovi veľmi podobný, tiež bol iný, bál sa a mal rád cesnaky. Toho zaujalo a odišiel premýšľať do svojej izby. Premýšľal do neskorej noci. Stále ho trápilo, prečo je tak nešikovný a odlišný. Chcel vedieť, či sú aj ďalší ako on. Napokon sa rozhodol navštíviť hrob svojho detka, aby mu potvrdil alebo vyvrátil príbeh, ktorý mama rozprávala. Barón sa pretlkal hrôzostrašným cintorínom, plným príšer a netopierov, až kým sa dostal k hrobke svojho detka. A tam všetko vyrozprával. V tom jeho dedo nečakane vyskočil a porozprával barónovi príbeh o planéte tvorov zvaných ľudia. Povedal barónovi, že ak sa chce presvedčiť na vlastné oči, že existujú tvory ako on, musí sa vydať na temnú cestu, ktorá sa zjaví iba vyvoleným. Tá ho privedie až k cesnakovej skale, kde nájde svoju odpoveď. Barón vedel, že musí zistiť pravdu o mieste, kde môže jesť cesnakov koľko len chce a kde sa mu nebude nikto škodoradostne smiať. Pobalil teda svoje cesnaky a truhlu a vydal sa na dobrodružnú cestu k cesnakovej skale. Ako sa barón blížil ku krivým stromom, narazil na svoju lavičku smútku. Na ňu chodil plakať, keď sa mu ostatní upíri smiali, že je iný ako všetci ostatní. No keď sa v diaľke zjavilo zvláštne svetlo vyvolených, naštartovalo ho to ešte viac a povedal si, že teraz je ten správny čas zistiť pravdu. Cesta však bola dlhá. Schôdze ho už boleli nohy. No keď vyšlo slnko, dostal sa až ku dedovej cesnakovej skale. Pomaličky sa k nej blížil po strmých kamenných schodoch a obzeral si tajomné okolie. Všade naokolo bolo počuť záhadné hlasy. Ozvalo sa a skala začala svietiť. Barón sa zľakol, pretože také niečo ešte nikdy nevidel. Napriek tomu si chcel tú zvláštnu fialovú žiaru prezrieť zblízka. No prekvapila ho štikorkútka. A zrazu bol fuč. Ostal tu po ňom len ten jeho smradlavý cesnak. Medzi tým sa barón teleportoval cez svetelný tunel a rútil sa dole hlavou na obrovské smetisko plné počítačov a tabletov. Barón, celý otrasený a špinavý, pomaly začal rozlebovať oči. A v tom zbadal nejakého... upíra? Čo? To kto je? To je nejaký dedov kamarát? Kde som?
Bye-bye.